Ostré dizajnové línie modelu Forza 350, z ktorých okrem dokonalého štýlu vyžaruje aj skvelá aerodynamika, dodávajú stroju čisté a hladké moderné rysy a vytvárajú dojem energických športových vlastností kombinovaných s prémiou a atraktivitou. Štandardná výbava zahŕňa protipreklzový systém HSTC, elektronicky nastaviteľný plexi štít, USB-C zástrčku, schránku na uloženie dvoch integrálnych prilieb, kompletné LED osvetlenie a inteligentný kľúč SmartKey. Predné koleso disponuje jedným brzdovým kotúčom s priemerom 256 mm, ktorému sekunduje 240 mm kotúč na zadnom kolese. Kvôli lepšej kontrole pri brzdení na klskom povrchu je stroj vybavený dvojkanálovým systémom ABS. Prístrojový panel tvoria analogový ukazovateľ rýchlosti a otáčkomer, medzi ktorými sa nachádza digitálny displej, na ktorom je možné zvoliť jeden z troch režimov. Zvýšenie zdvihového objemu motora stredne veľkého športového skútra Honda Forza 350, ku ktorému došlo v roku 2021, umožnilo zvýšenie maximálnej rýchlosti a zlepšenie akcelerácie. Motor pritom spĺňa stále emisnú normu Euro 5. Spotreba paliva je iba 3,3 litra na 100 km. 1,5 litrová palivová nádrž tak umožňuje dojazd vyše 340 km na jedno natankovanie. Robustná 33 mm teleskopická vidlica je doplnená dvoma zadnými tlmičmi so 7-úrovňovým nastavením predpätia, ktoré sú spojené s jednodielnym hliníkovým kyvným ramenom. Pohotovostná hmotnosť skútra Honda Forza 350 je 184 kg. Sedadlo je umiestnené vo výške 780 mm, takže pozícia jazdca je prirodzene spriamená a prispieva k vynikajúcemu výhľadu do všetkých strán. Honda Forza 350 voliteľne umožní bezdrôtový prístup jazdca k rôznym funkciám jeho inteligentného telefónu prostredníctvom nového systému hlasového ovládania Honda Smartphone Voice Control System. Inteligentný kľúč SmartKey na modeli Forza 350 dokáže okrem štandardného ovládania zapaľovania a schránky pod sedadlom taktiež zamykať a odomykať voliteľný 45-litrový vrchný kufor Topcase. Pre skúter Honda Forza 350 bude k dispozícii široká ponuka originálneho príslušenstva, ako napríklad 45-litrový vrchný kufor ovládaný inteligentným kľúčom, zadný nosič, vnútorné tašky, vyhrievané rukovete či alarm. 3, 2, 1, go!